Takže ľudia, vítam vás u svojho prvého nového videa. Hej, ako si môžete všimnúť môj inventár, takže mám plný, pretože... No, nie plný, ale dal som si kreatív, pretože si idem postaviť výlu v dnešnom videu. Damn, ja som sa spomenul toto, takže veľmi, že... Na chvíľu si toto dáme. Bum. Dobre, čo všetko máme, takže... jedno gold apple, ale ja mám aj enchantované ebočko. Mám stack, pretože som si proste spravil gold ebočko. A keďže som si túto niekde položil, ale niekde svojony, tak mám veľa problémov. Zombla. Musím zdrhať, lebo tí kokos blbci nechcem, aby ma chytil. Takže čo, ak by ste chceli sa pripojiť na môj server, tak môžete a link vám nechám dole v popise, ak to pôjde, alebo video vám ho asi neukážem. No môžem v podstate, keď si dáme SC, I guess, yes.